som sa spýtal ako prvú otázku, takú, ktorú ako dneska som tu počul od viacerých ľudí, a to je to, či nás sloboda ešte naozaj spája. Lebo práve organizátori tejto nežnej revolúcie, teda pamiatky nežnej revolúcie dnes hovoria, že vlastne sloboda má byť to, čo nás spojí všetkých, bez ohľadu na nejaké politické príslušnosti. Lenže často vidíme aj v tých komentároch na internete alebo v názoroch na ulici, že niektorí ľudia ani tú slobodu už nepotrebujú. Alebo teda skôr akoby velebie ten komunistický režim. Myslíte si, že nás sloboda naozaj ešte spája? Je to trochu zložitejšie, aj keď nerada vám komplikujem život. Ale je úplne prirodzené a normálne, ak sa objektívne nachádzate v ťažkej životnej situácii. Ak sa nachádzate pod hranicou chudoby, a to je 1 000 000 ľudí. Ak sa nachádzate tesne nad jej hranicou alebo medzi nízkopríjmovými, že také hodnoty ako sloboda naozaj nemôžu byť pre vás prioritou. Lebo máte problém s každodenným prežitím. To si treba uvedomiť. Ten ďalší rozmer je útek od slobody. Pre mnohých ľudí je to nesmierne zaťažkávajúca situácia, pretože jeden politik hovorí čihy, druhý hotá, každý sľubuje niečo iné, navzájom si nevedia priznameno, polarizujú spoločnosť absurdným spôsobom. No a vtedy časť spoločnosti, mnohí sa rozhodnú byť napríklad nevoličmi, uteká od slobody, lebo nevie, komu môže a má veriť. A do tretice, aby to naozaj nebolo také jednoduché, tak je to o tom, že sme zabalení množstvom takých nezmyslov a toľkými lžami, že mnohé nemôžu pomôcť k pocitu slobody, lebo sloboda znamená, že uznávate pravdu. A pravdu chápete ako overiteľné fakty a nie ako konšpirácie. Iba vtedy ste skutočne slobodní. Takže áno, časť spoločnosti to určite naďalej spája a nemalú. Dokonca si dovolím povedať, že je to silnejšia časť spoločnosti ako tie znaky, ktoré som vymenovala. Je to tak, ale problém je v tom, akým spôsobom aj my presadzujeme slobodu. Väčšinou totiž za tým vidíme len tie svoje práva a tú zodpovednosť sme trošku vyzmizikovali. A bez zodpovednosti žiadnu slobodnú krajinu mať nikdy nebudeme. Ste tu dnes počas tej diskusie veľmi dobre spomínali ten systém protiváh. A on sa tam teraz akoby trošku zmenil tým, že sa bola novela trestného zákona a napríklad niektoré inštitúcie dokonca zanikli. Ako to vnímate? Myslíte si, že sa ako Slovensko posúvame možno späť k tým komunistickým prvkom v tejto vláde? Ja si to nemyslím, ja to viem, ja to vidím. Ako jednak máme premiéra, ktorý si november ani nevšimol, 89. Máme premiéra, ktorý nám dáva za vzor komunistický Vietnam, Čínu a krajiny s autokratickými režimami. Takže áno, on komunista bol, je a bude, má to v sebe, takže presadzuje všetky kroky, známe kroky, ktoré postupne odkrajujú z tých demokratických princípov. Najprv treba oslabiť médiá a spochybniť celoplošné médiá. Následne treba permanentne spochybňovať opozíciu až tak, že na osobné útoky. Vidíme to na útokoch voči pánovi Michalovi Šimečkovi a jeho rodine. Potom musíte oslabiť silu nezávislej justície, následne musíte oslabiť silu vyšetrovateľov a polície a k tomu úplne dehonestovať aktivity občianskej spoločnosti ako zahraničných agentov. Deje sa to? Deje. Máme tu pokus o posun liberálnej demokracii k volebnej demokracii, teda ponechanie len volebného práva a
čiastočne stále pluralitného systému a preto hovorím čiastočne, lebo podmienkou pre demokraciu sú férové parlamentné voľby, aj hry. A tá férovosť, tá je veľmi diskutabilná. Keď osočujete, útočíte, zamedzujete prístup do hlavných médií, nedávna analýza verejnoprávnej televízie jasne ukázala, že 3/4 je venovaných správ vládnej koalícii a len 1/4 opozícii, že je to vrchovate nerovnovážne. A to je tá salámová metóda odkrajovania demokratických princípov. A sme toho svedkom a sme toho súčasťou. Ďakujem veľmi pekne a ja by som trošku zostal pri tejto téme, lebo dnes ste na diskusii akoby vyzvihli ten rozdiel, aký je rozdiel medzi liberalizmom a liberálnou demokraciou. Dnes väčšina spoločnosti akoby tak trochu alergická, môžem to podľa mňa aj takto povedať na slovo liberálny, lebo sa to spájajú či už s progresivizmom, alebo s LGBT komunitou, alebo s rôznymi ako takýmito pokrokovejšími názormi, by som povedal. Ako si myslíte, že by to bolo treba ľuďom vysvetliť? Že myslíte si, že ako bojovať proti tomu, aby tí ľudia videli toto ako to isté? Lebo veľa ľudí, aj veľa odborníkov hovorí, že ľudia sa akoby neuvedomujú, že keď idú proti liberálnej demokracii, že nejdú proti tým liberálnym hodnotám, ale skôr proti tomu systému protiváh, alebo... Áno, je to také zavádzajúce, ten názov, a zneužívajú to politici. Naozaj. Liberálna demokracia má ten prívlastok preto, aby sa nechápala demokracia oklieštenie len ako vláda väčšiny. Lebo to je nepostačujúce a navyše v parlamentnej demokracii to nie je pravda. Takže aby tá zvolená najväčšia menšina si neuzurpovala moc a nerobila diktát v spoločnosti, aby naozaj zostala demokratickou spoločnosť, aby sa nestalo utláčanie tých iných a tých nie mojich voličov, tak sú tam tie ďalšie princípy, ktoré sú nevyhnutné. A to je deľba moci, systém brzda protiváh, silná občianská spoločnosť, nezávislé médiá, nezávislé súdnictvo. Bez tohto neexistuje plnohodnotná demokracia. No a liberálny znamená, viete, to je od slova slobodný. Teda zaručujúci slobodu každému. O tom toto je. A to stotožnenie s prúdom politike, nedaj Bože, s ideológiou liberalizmu, fakt to nemá nič spoločné. To je v rámci systému liberálnej demokracie máte kresťanských demokratov, máte sociálnych demokratov, máte liberálov, máte ďalšie ako smery a prúdy, ktoré fungujú a majú rozdielne hodnoty. Pre liberálov, a tam je veľa subkategórií v liberalizme, to je veľký filozofický prúd, ale pre nich je zásadné to, že individuálna osobná sloboda je neodňateľná. To je asi taký ten nosný zásadný princíp. Ďalším takým faktom, ktorý by vám asi možno protivník určite povedal, je to, že aj vláda pána Fica bola zvolená demokratickým spôsobom a tie voľby vyhrali a stále majú nadpolovičnú, čo sa týka prieskumov, podporu. Čiže ako vnímate to, že práve na tých námestiach často zaznievajú aj osobné útoky na pána Fica, keďže ako aj on je vlastne súčasť akoby tej demokracie, keďže vyhral voľby legitímne, že neboli nejaké podvody? No a to je práve to je to, čo Viktor Orbán nazval iliberálna demokracia. To je demokracia alebo autokratická demokracia, čiže zachováte tam princíp slobodných volieb. Ale všetko to ostatné, tie práva ostatných, už nie. Ani nezávislosť inštitúcií, už nie. Ale pán premiér bol zvolený v systéme liberálnej demokracie. Čiže aj jeho povinnosti a kompetencie sa viažú ešte na stále platnú ústavu, ktorá ho zaväzuje k dodržiavaniu týchto princípov. Zatiaľ ju teda neprepísali na kompletku. Väčšina z toho ešte stále platí. A to je pre ňoho zodpovednosť a záväzok. Má to dodržiavať. A to, čo je ale pointa, vy hovoríte o väčšine, ale väčšine z voličov. Pozor. Tak to nezamieňajme s tou väčšinou v spoločnosti.
lebo je to hneď prvý klamlivý výrok. Ak som sa teda ešte spýtal, že jednou z tých tém na námestí je práve naša zahraničná politika. A ako súčasťou tej najväčšej kritiky vlády, alebo aj teda takej ofenzívy vlády, ktorá sa snaží nejako propagovať, ako vnímate naše smerovanie ako politička, ktorá si zažila prerod z komunizmu na demokraciu, divoké roky mečiarizmu? Ako vnímate možno to naše zbližovanie s Ruskom, prípadne náš odklon od Európskej únie? Geopolitický svet sa zásadne mení. Nechcem tu teraz otvoriť prednášku o tom, akým spôsobom, ale minimálne na 2 bloky nové. Ten jeden sa nedávno prejavil tých 20 štátov, ktoré sa zúčastnili priamo alebo nepriamo cvičenia v Ruskej federácii Západ 2025 versus 28 štátov ochotných, ktorí jednoznačne podporujú geopoliticky liberálne demokracie a rázne odmietajú akýkoľvek autokratický systém režimu. O tomto je tá deliaca čiara a v rámci takejto geopolitiky my patríme do hodnôt západnej civilizácie. Jednoznačne. A teraz, čo sa deje, keď jeden deň si potrasiete ruku s agresorom z toho jedného bloku a druhý deň idete na stretnutie do Bruselu, teda do toho druhého bloku a tam robíte v zásade to, že si vydupávate viac a viac peňazí. Kto vás bude považovať za spoľahlivého partnera? A odpoveď nie, ani jeden. Ďakujem. Ani jeden. Ešte len taký, tak možno veľmi v krátkosti, aký odkaz máte pre ľudí, ktorí zajtra prídu na námestie aj v Nových Zámkoch? 17. november bol najdôležitejšia udalosť v moderných dejinách Slovenska. Koniec totality, koniec vlády jednej ideológie, koniec neslobody a koniec života pod ruskou čižmou a kuratelou. Pre mňa je ten odkaz zásadný. Žiaden návrat totality, žiaden návrat ruskej nadvlády, žiaden návrat okupantov na naše územie, ale dôstojný život v hodnotách, ku ktorým sa hlásim, a to sú ľudské práva, to je tolerancia a solidarita. Už len veľmi poslednú otázku, taká krátka reakcia na to, že aj dnes sa vyskytli pred gymnáziom v Nových Zámkoch také tie kriedové nápisy, ako máte teda podobne aj túto so sebou, ktoré vyzývali práve k tomu odkazu 17. novembra a k takým rešpektu ľudských práv a objavili sa tam aj logá verejnosti proti násilu, ešte teda hnutia z 89. Tak len taká vaša krátka reakcia. Je to 17. november je aj deň študentstva. Veď neignorujme, čo sa dialo v roku 1939. Takže oslavovať so študentami ten deň považujem z hľadiska pozície premiéra za nevyhnutnosť. A namiesto toho ich posielať bojovať na Ukrajinu? Namiesto toho polícia vypočúva študenta, ktorý na chodník napísal svoj protest. Namiesto toho vulgárni politici vyčítajú študentovi náznak vulgarizmu, veď sa iba rozpráva ich rečou. To si treba uvedomiť. Neschvaľujem vulgarizmy, ale oni sú plnohodnotne zastúpené práve u predstaviteľov súčasnej vládnej koalície. Tak nech to vyčítajú predovšetkým sami sebe. A pre mňa, pre študentov je úplne jasný odkaz. Zostaňte tu, neutekajte, lebo my všetci sme tu doma. Ďakujem veľmi pekne a vážim si váš čas. Ďakujem.